Zdravíme všetky hamburgerové deti. Vidíte, že dnes po mojej pravici nesedím ja, ako obvykle sedávam, ale sedí tam Radován. Je to z toho dôvodu, že dnešná téma je možno témou tém. Nie je to koronavírus, ale je to veľmi blízko. Je to záchranný koronabalík Európskej únie, na ktorý sa všetci strašne tešíme, lebo všetci dostaneme strašne veľa miliárd a kúpime si za to úplne všetko od nemocníc po diaľnice až po cestu na Mars, podľa mňa. No ale dnešný diel bude o tom, že ono to asi tak úplne ružové nebude. A práve Rada sme si zavolali, aby teda nám to tu trošku viac vysvetlil. Tak vysvetľuj. A pozdravujem aj ja všetkých občanov Európskej únie, ktorí s napätím sledujú vyjednávanie Európskej komisie a videokonferencie premiérov vlád všetkých krajín, pretože všetci sú zvedaví, ako to dopadne s ich peňaženkami a ich s rozpočtami. Ale aby sme sa vrátili k úvodu, čo je na tejto téme podstatné, tak to je skutočnosť, že Európska únia si musí schváliť rozpočet na nasledujúce rozpočtové obdobie. Trochu s tým mešká, skomplikovala to Veľká Británia, ktorá sa rozhodla z Európskej únie odísť. Bez problémov Európskej únie odísť a vystavila štáty takej základnej otázke. Vystačíme si s rozpočtom bez príspevkov Veľkej Británie a bez transferov Veľkej Británie, alebo nie? Európska komisia samozrejme chcela nahradiť Veľkú Britániu, chcela, aby sme my ako ostatní členovia prispievali viacej. Európsky parlament chcel, aby sme prispievali ešte viacej. Nakoniec vznikol taký nejaký návrh, ktorý je niekde medzi. To znamená, že do štandardného rozpočtu toho 7-ročného budeme platiť viacej. Ale okrem toho vznikol návrh plánu obnovy Next Generation, ktorý navýši radikálne ten rozpočet o 70%, z 1,1% hrubého národného produktu, čo je rozpočet Európskej únie na 7 rokov, tak sa dostávame na 2% HNP. Takže to je, myslím, ešte viacej ako 70%. Je to radikálne navýšenie toho, na čo sme boli doteraz zvyknutí. Preložíme to do ľudskej reči miliárd. A štandardný rozpočet Európskej únie sa vždy pohyboval 1000 aj kúsoček miliárd, neviem, 1100, 1200. Keď odišla Veľká Británia, odišlo mnoho desiatok miliárd eur, ktoré oni platili do rozpočtu, takže tá diskusia bolo, pridáme si tam tých pár desiatok, nepridáme. A zrazu sme sa zobudili a nebavíme sa o pár desiatkách, bavíme sa o 750 miliardách, o ktoré sa má ten rozpočet navýšiť. Čiže je to úplne masívny skok. A tento skok má dopady aj na samotné fungovanie Európskej únie, že tu zaznievajú hlasy, že vlastne my sa posúvame bližšie k tým Spojeným štátom európskym. Ja si myslím, že to tak je, pretože tá základná debata bola o tom, že federalisti vlastne podporovali myšlienku, aby sme zvýšili transfery, ktoré pôjdu z bohatého severu na chudobný juh, keď to takto zjednodušíme. A mnohé štáty v Európskej únie, vrátane Nemecka, Rakúska, Fínska, Holandska, dlhodobo odmietali túto myšlienku transferov, dlhodobo odmietali myšlienku spoločných dlhopisov a spoločného ručenia, pretože tvrdili, že mnohé krajiny na tom juhu nereformujú, majú problémy s políciou, súdnictvom, mafiou, s strašným zákonníkom práce a s podmienkami na pracovnom trhu, ktoré brzdia ten ekonomický rast. A preto to odmietali aj navýšenie toho rozpočtu. Ale teraz, po príchode koronakrízy, vznikol ako keby takéto prostredie, ktoré umožní ten hamiltonovský moment, keď Alexander Hamilton v Spojených štátoch amerických presadil, aby Federácia americká ručila za dlhy štátov, čo sa ináč nakoniec ten systém rozpadol, nebol udržateľný a tie štáty nakoniec zase museli na seba prevziať dlhy. Tak takéto niečo sa teraz deje v Európskej únii a okrem toho, že vzniknú tie transfery zo severu na juh, tak je tu reálne riziko, že aj rozpočet Európskej únie sa takmer zdvojnásobí a to nemusí byť konečná hranica. Ono, ten príbeh asi taký, že ten Nemec nechcel platiť na toho Španiela, Taliana, alebo
aj počas tej krízy nechceli reformovať a boli vnímaní ako povedzme tí, ktorým sa nechce tú ekonomiku budovať, ale teraz prišla tá korona a ten pátos sa zmenil, že oni vlastne teda boli zasiahnutí tým vírusom a to je tá vlastne príroda do nich kope a to není chyba, čo ako z pohľadu vírusu to není chyba, to je pravda, ale tak teda my, tí Nemci, Holandia, ale napríklad aj Češi, ktorí budú čistými placami, čo je veľmi zaujímavé a ešte sa možno k tomu dostaneme, budú jednoducho prispievať na tých Talianov, Španielov, Grékov a Slovákov. Lebo tam je zaujímavý moment, nie? Že my máme vlastne viac peňazí dostaneme ako Taliani. Je to zaujímavé pozrieť sa na ten, tu na to je, allocation keys, kde je rozdelené kto koľko má dostať. A ten samotný balík Európska komisia vysvetľuje slovami, že je to prejav solidarity v rámci Európskej únie. To znamená, že konečne ten sever solidárny s juhom a keď si pozriete na to, že kto vlastne najviac peňazí dostane, tak najviac peňazí dostane Chorvátsko. Ono je to tiež juh a je pravda, že prepad HDP kvôli obmedzenému turizmu, na ktorom je Chorvátsko závislé, bude asi veľký. Ale tie kľúčové krajiny sú samozrejme Španielsko a Taliansko. A zaujímavé na tom je, že tá samotná čistá suma, ktorú má Taliansko dostať, je 56 miliard eur. A Európska únia to obhajuje tým, že ona si vlastne na rozdiel od štátov dokáže na finančných trhoch požičať naraz veľmi veľa a za výhodný úrok a takýmto spôsobom chce pomôcť juhu. No, Taliansko má dlh 1300 miliard eur a v čistom dostane 56 miliard eur. To je suma, ktorú si Taliansko musí požičať podľa mňa za pol roka, pretože ak sa roluje ten dlh, tak oni si permanentne musia požičiavať. Takže im to vyrieši ten problém minimálne, nehľadiac na to, že Taliani si dnes požičiavajú za úroky, ktoré sú 1,3, možno max 2%. Tá radikálna výhoda z toho lacnejšieho úroku tam nie je. No možno ten rozdiel je v tom, že ono sa to občanom, voličom, verejnosti predáva ako niečo naviac. Že vlastne mali sme tú koronakrízu, nejaké škody vznikli pomerne veľké, ale našťastie teraz prichádzajú miliardy, ktoré to všetko nahradia, všetko bude dobre a bude to možno dokonca lepšie. Už aj z toho, čo sme povedali, možno ste vytušili, že ono to vlastne s tou koronou až tak veľmi nemá. Že celý tento balík pomoci je vlastne reakcia na druhú vlnu, ale nie druhú vlnu vírusu, ale druhú vlnu krízy z roku 2008-2010. V podstate to, čo tu bolo 2008-2010, to ten pomalé rast, tý narastanie dlhov, tu všetko ostalo a koronakríza je len taký moment, keď to opäť začalo svietiť a preto sa naklusal vlastne Európska únia s týmto balíčkom, aby ťahala s problémov tie isté krajiny, ktoré boli zasiahnuté v roku 2008-2010. Ja som chcel ešte doplniť, že my sa ako nebavíme o žiadnej okamžitej pomoci, pretože ten balíček, fond obnovy, pochádza z Bruselu. Bruselské peniaze nikdy netečú okamžite. Vždycky to musí schváliť niekoľko orgánov a musí tam byť pripravená reforma, grant, ciele a podobne, čo je na jednej strane dobré, ale na druhej strane to znamená, že tie peniaze prídu neskoro a ako jeden bruselský think tank vyrátal, tak v priebehu nasledujúcich dvoch rokov sem potečie len štvrtina z toho. A to znamená, tie tri ďalšie štvrtiny dotečú až o 3 až 4 roky neskôr. Takže to nie je záchranný balík v zmysle... Nie je to na sanitky, tak si povedzme. Nie je to na vakcíny, ani na plucné ventilátory. No a zároveň, keď zoberieme do úvahy, že sa bavíme o štvoročnom časovom rámci, tak nám to vychádza 2,5 miliardy ročne. 2,5 miliardy, pre nás ekonomov je to trošku také deja vu, lebo za posledných niekoľko rokov zlaté ekonomické časy, poznáte to, slovenské verejné financie každoročne rástli zhruba podobným tempom. To znamená, že my sme za posledné roky každý rok mali k dispozícii takýto koronabalíček. Máte pocit, že nejakým zásadným spôsobom sa zmenilo fungovanie tejto krajiny? A to je naša jedna z hlavných výtk voči tomuto balíčku. Že tu my žijeme v predstave, že teraz sa sem nasypú stovky miliard, alebo v prípade Slovenska 10 miliard navyše, a zrazu tu veci budú fungovať. Lenže my už sme toto zažili za posledných 10 rokov. Európa to zažila, peniaze sa nasypali a po 10 rokoch sme tam, kde sme boli a po ďalších 10 budeme znova tam, kde sme boli. Akurát
navyše s 30-ročným jednogeneračným dlhom navyše. Ešte by som doplnil, že keď nám medziročne rástli daňovo-odvodové príjmy o 2 miliardy alebo 1,5 miliardy, tak to boli peniaze, o ktorých sme rozhodovali sami a boli to peniaze, ktoré sme mohli použiť na to, na čo sme my chceli. Mohli ísť do zdravotníctva a mohli ísť do zdravotníctva na tie platy, o ktorých sme my rozhodovali, alebo sa nastavil napríklad to platové minimum, či ak sa to volá automat. Mohli ísť do opravy diaľnic, mohli ísť do vyšších platov učiteľov. Ten problém fondu obnovy je, že to budú peniaze, ktoré budú určené na nejaké konkrétne účely a z návrhu fondu alebo plánu obnovy na vás kúka zelený údel, to znamená úspory, energetická efektívnosť, čo je samo o sebe téma, pretože energetická efektívnosť neznamená budúci ekonomický rast, keď nie je realizovaná rozumne a dobre. A potom digitalizácia. To je internet do každej obce na Slovensku. Čiže vy zase, alebo my, nedostaneme 10 miliard eur. My dostaneme rôzne projekty a môžeme spomenúť Slovensko.sk, digitalizácia verejnej správy. Na to sme v minulosti už dostali miliardu eur, vyše miliardy eur. Malo to takú hodnotu? Nemalo to skôr hodnotu niekde 50, 100 miliónov eur? A toto je presne ono, že my nedostaneme 10 miliard, my dostaneme projekty, na ktorých bude nakreslená cenovka, že toto stálo 10 miliard eur. Ale aký bude prínos pre spoločnosť je veľmi otázny. Vezmeme si jediný príklad, už tu zaznelo, že do zdravotníctva by sa z toho mohlo ísť až 2,5 miliardy. Z toho pol miliardy by mal ísť na informačný systém štátnych nemocníc, čo je úplne šialená suma na to, keď si pozriete, za koľko to robí Svet zdravia, alebo za koľko to robí Agel, alebo vo svete nemocničné siete. To sú jednoducho peniaze, ktoré absolútne nebudú mať návratnosť na to, aby sa niekedy zaplatili. No ale zaplatiť ich bude treba, lebo vlastne tie peniaze nepadnú z neba, ale prídu v podobe nových daní. No, to je zásadná otázka, pretože Únia vlastne momentálne žiada súhlas štátov, aby sa mohla zadlžiť, aby mohla vydať tie dlhopisy a poskytnúť tie prostriedky. A samozrejme je otázka, akým spôsobom sa tie dlhopisy budú splácať. Dozvedeli sme sa, že sa to má začať diať až v roku 2028, takže oneskorené splácanie. Dozvedeli sme sa, že to bude trvať 30 rokov, čiže dlhé splácanie. A zároveň sme sa dozvedeli, že buď sa to bude splácať z navýšenia členských príspevkov štátov, alebo z našich daní. Z našich daní, pretože dnes každý rok do spoločného rozpočtu Únie posielame 1 miliardu eur plus minus a bavíme sa o tom, ako sa to navýši. Ale európski politici a slovenskí politici sa toho veľmi dobre chytili, aby nemuseli vraviť občanom, že z vašich daní, z vašeho rozpočtu budete viacej platiť, tak vymysleli, že to budeme splácať z európskych daní. A Martin, čo si myslíš, kto sú tí, kto platia európske dane? Toto je veľmi taká sugestívna otázka. Samozrejme, vieme, že sme to my, ale môžeme byť konkrétnejší, pretože oni už majú vymyslené, aké nové dane by to mali byť. To nie sú nejaké teoretické dane. Sú to minimálne 3, myslím? 4. Alebo 4, dokonca 4 nové dane. 4 také okruhy. Ten prvý je, o tom sa hovorilo už dlho, že aj z tých tvojich víkendových výletov, keď lietáš lietadlom do Košíc, budeš platiť daň z emisí leteckej dopravy. Takisto to tvoje čínske balíčky budú zaťažené emisnou daňou. Čiže emisné dane. O tom sa bavilo. Potom, keď si kúpiš čínsky bicykel, tak to dovezené železo bude zaťažené emisnou daňou. Čiže to sú vlastne tie clá uvalené na uhlík, povedzme. Vyrobený v zahraničí. Takisto sa hovorilo o digitálnej dani. To znamená, že bezplatné služby Google, Facebooku a týchto podobných organizácií možno už tak dlho bezplatné nebudú a budeme si musieť za ne priplatiť. No a posledná vec stojí za citovanie, pretože to budú zdroje založené na operáciách podnikov používajúcich obrovské výhody spôsobenia na jednotnom trhu EÚ. Tieto zdroje by mohli priniesť 10 miliard eur ročne. Čiže korporácie, to je taký krásny názov, za to, že môžu využívať obrovské výhody európskeho trhu, teda že tu môžu predávať, budú musieť platiť výpalné. No, aby som to zjednodušil, takou korporáciou je Volkswagen.
ktorý v Bratislave zamestnáva 11 000 ľudí, platí tu daň z príjmov a za to, že to tu môže robiť, ten Volkswagen ešte zaplatí do rozpočtu Európskej únie a on nám bude splácať tie dlhopisy. No to sú dva možné efekty. Jedna je, že teda firmy, ktoré tu vyrábajú, ktoré tu predávajú, budú mať dodatočnú daň, čo je proste ďalšia firemná daň, ktorú zase zaplatíme v cenách výrobkov, alebo to budú napríklad technologické giganty ako Amazon, ktoré budú zdanené za to, že môžu teda tie balíčky svojich kníh a CD-čok a všetkého možného posielať aj na Slovensko. No a to môže mať buď teda taký efekt, samozrejme, že si to premietnú do ceny, to je nakoniec aj tá digitálna daň, čiže už tam môžeme mať dva tlaky na cenu z dvoch rôznych nových daní. Alebo si povedia, že tá Európa, ona predsa len nie je až taký pupok sveta, jak si o sebe myslí, je to nejakých 500-600 miliónov zákazníkov, Zem má 7 miliard, či 10%, ostatné krajiny sú stále bohatšie, Ázia bohatne, že prečo oni by vlastne mali Európe ponúkať toľko služieb, ako ponúkajú inde vo svete, keď za to ešte musia platiť dane za to, že tu vôbec môžu predávať, že jednoducho túto svoju ponuku osekajú a niektoré služby, ktoré budú bežné v Amerike, v Číne, v Japonsku, v Južnej Amerike, Afrike, tak jednoducho v Európe nebudú, pretože tie firmy sa na to vykašľú a nebude pre nich dávať zmysel tu takéto služby ponúkať. Ja by som do toho dal ešte ten politický kontext, že ty keď veľkým firmám dáš ako keby tento poplatok za využívanie trhu, tak aký je rozdiel medzi poplatkom a daňou z príjmu? V zásade nulový. A pritom to bolo vždycky taký zásadný princíp v rokovaniach Európskej únie, že tá daňová suverenita ostáva na štátoch. A vlastne toto je taký ten, tá salámová metóda postupného prenášania suverenity na Brusel. Hej. To je ten princíp postupného narastania a preberania právomocí, o ktorých sa nikde nehlasovalo, žiaden politik sa s nami o tom nebavil. Teraz Európska komisia predstavila v máji návrh, o ktorom chce na jeseň rozhodnúť a to rokovanie sa bude vlastne odohrávať celý čas za zavretými dverami. My poriadne ani nebudeme vedieť, aká je pozícia slovenského premiéra, ministra financií, pretože za tými zavretými dverami bude prebiehať množstvo kompromisov a výmenných obchodov. Ja podporím toto a za to dostanem toto a v tejto politike dostanem tento ústupok a za sebou má tento grant. A vzniknú zrazu nové dane, o ktorých európsky občan nemal šancu rozhodovať a pri voľbách do akokoľvek Európskeho parlamentu takáto debata nikdy nebola. Čiže my budeme mať spoločný európsky dlh, väčší spoločný európsky rozpočet, ale nikým nevolení úradníci budú rozhodovať o tom, akým spôsobom môžeme tieto peniaze minúť, akým spôsobom ich minúť nemôžeme. Budú spoločné európske dane. A ja by som k tomu ešte doplnil, že dostaneme prostriedky na niečo, čo sa budeme snažiť zúfalo rýchlo minúť, bez nejakého konceptu toho, ako by to malo byť. Pretože prichádzajú peniaze a my ešte nevieme, na čo ich chceme použiť. My nemáme túto koncepciu a my si ju musíme vymyslieť za 2 mesiace, pričom nejaké to strategické plánovanie, keby sme si my dvaja chceli povedať, čo slovenská ekonomika potrebuje, asi by sme neskončili v tom, že potrebujeme 8 miliard grantov. My by sme tu chceli vytvoriť prostredie, ktoré pritiahne investorov a ktoré zjednoduší život lokálnym investorom na Slovensku. Lebo to je aspekt, o ktorom sme ešte nehovorili, že za prvé zaplatíme si to v daniach a dlhu, za druhé budú tu rôzne projektiky s veľmi otáznou až zápornou pridanou hodnotou, ale tie zároveň poškodia naše podnikateľské prostredie. Vezme si príklad rozširovanie broadbandu, o tom Európa sníva už 15 rokov, lebo to je strašne dôležité pre hospodársky rast, aby v Hornej Dolnej bol čo najhrubší optický kábel. No a predstavte si, že vy v Hornej Dolnej poskytujete nejakú dedinskú Wi-Finu a máte svoj biznisík. A teraz niekto vám tam dotiahne z európskych peňazí z daní zaplatenú optiku a absolútne vás vyšakuje z hry. A to je XY príkladov, jednoducho z európskych peňazí sa spraví nejaký podnikateľský projekt, voči ktorému samozrejme tí podnikatelia, ktorí do toho dali vlastné peniaze, nikdy nemôžu súperiť. A tým pádom ani oni nebudú motivovaní, aby uspokojovali zákazníkov, ale jednoducho, aby len hľadali nejaké spôsoby, ako načrieť do tých európskych peňazí, ktorých bude oveľa viac, pretože sa privalí tých 10 miliard. Samozrejme, tá vrstvička tých rôznych vybavovačov, konzultantov, expertov sa ešte nabobtná, takže tá slanina, ktorú budú oni orezávať pre seba, bude ešte hrubšia. A na konci dňa, v roku 2030,
zmenia tieto peniaze nejakým zásadným spôsobom to, ako funguje Európa, ako funguje Slovensko, ako tu máme ekonomiku? Ja si myslím, že nie. No, z tohto, čo si povedal, tak nám z viacerých diskusí vyplýva, že tým peniazom sa nevyhneme, veľmi pravdepodobne na nás spadnú. A teraz bude otázka, ako ich najrozumnejšie použiť. Za prvé, my ako na Slovensku nemáme koncepciu nejakú dlhodobú, ktorá by zo Slovenska spravila digitálneho lídra, miestom, kde sú špeciálne ekonomické zóny, ktoré sú atraktívne pre investorov. Nič takéto nemáme a za 3 mesiace to nevymyslíme, veľmi pravdepodobne. Tak nejak z toho vyplýva, že najlepšie je nevytvárať tieto skupiny vyvolených, ktorí budú žiť z tejto renty, ale dostať tie peniaze čo najbližšie k ľuďom, vymyslieť tie projekty tak, aby ich dostala čo najširšia skupina ľudí a nerobiť medzi ľuďmi moc veľké rozdiely. Ako povedzme to na rovinu, najefektívnejšie by bolo tie peniaze rozdať každému jednotlivcovi, koľko vyjde, 1000, dve možno, vlastne 2000 a to bude mať najmenšie negatívne dopady. A uvidíme, ak to niektorého politika napadne takýmto spôsobom predniesť, že aká bude reakcia tých ostatných. Lebo vtedy práve by tí Nemci uvideli, že vlastne tie ich peniaze sa rozdávajú ľuďom niekde v iných štátoch a asi by boli pekne naštvaní. Keď sa im to zabalí do tých projektíkov a zelené toto, digitálne tamto, tak oni to ešte tak nejak skúsili. No a to je ako ten druhá strana celej tejto úvahy je tá fiškálna transparentnosť. Ja si myslím, že by sme sa o tých európskych daniach vôbec nemali baviť, pretože všetky majú takú formu nepriamej dane, ktorá je skrytá pred občanom. Malo by to byť na férovku zvýšené príspevky, členské príspevky štátov do spoločného rozpočtu, aby aj vlády, aj občania veľmi dobre vedeli, že koľko ich tieto programy stoja. To je trošku podobné s tým príbehom o cenách elektriny na Slovensku, že tým daniam vlastne tie dotácie išli skryté v cenách elektriny a nešli do štátneho rozpočtu. To takisto, všetky tie dane budú skryté v tom, že vy si objednáte drahší balíček z Amazonu, že Google reklama vás bude stať viac, že automobil vás bude stať oveľa viac, že bicykel z Číny vás bude stať oveľa viac, ale nebude na tam napísané, že táto časť je európska daň. To vy tam nikde neuvidíte. No, myslím, že končíme veľmi pesimisticky, ale to nadšenie nad tými 10 miliardami, čo majú prísť a zachrániť Slovensko, je také veľké, že ja si myslím, že je oprávnené, aby sme boli od začiatku do konca skeptickí a trošku tú debatu posunuli týmto smerom. Ale ja by som si predsa len dovolil takú výzvu, že čo v tejto situácii sa ešte dá urobiť, tak ako presne to, čo sme tu už spomínali, že nesústrediť všetky kapacity na to, aby sme sa teraz hrali na hru, že tých 10 miliárd zmení Slovensko. Ono nemôže zmeniť Slovensko. Práve že nájdime mechanizmus, ako čo najjednoduchším spôsobom ich prerozdeliť a tie kapacity, ktoré máme, poďme venovať tým reálnym problémom. Tomu podnikateľskému prostrediu, súdnictvu, odstraňovaniu regulácií, ktorých je stále mraky a sú zbytočné a hľadať metódy, ako znižovať dane, nechávať ľuďom viac prostriedkov na to, aby sa z toho súčasného marazmu mohli rýchlejšie dostať. Poďme zmraziť alebo znížiť minimálnu mzdu. Toto sú skutočne vážne veci, ktoré aktuálne potrebuje tá naša ekonomika. Lebo na reformy peniaze nepotrebujete, práve naopak. Čím viac peniazy máte, tým ľahšie potom narýchlo upchávate tie diery a odkladáte potrebné reformy v školstve, zdravotníctve a XY ďalších miestach na neskôr. Ja myslím, že toto je super dlhý diel, skoro tak dlhý, koľko peňazí dostaneme z Európskej únie, takže na tomto mieste sa s vami rozlúčime a určite v blízkej budúcnosti sa tomu budeme venovať aj sprava, zľava, z vrchu, zo spodu, kratšie, dlhšie, budete ešte o tom počuť. V septembri som späť.